Po takmer dvojročnej kríze zavinenej koronavírusom sa rozbieha aj činnosť športového klubu. Tretia liga začne v najbližšiu sobotu domácim zápasom s nováčikom súťaže Riečky a bude pokračovať následne každú sobotu. Je to zmena od predchádzajúcich ročníkov, keď sa hrávalo každú druhú sobotu dvakrát do obeda a po obede, tretnokrát sa bude hrávať vlastne len jeden zápas. Svoj 19. ročník odštartuje Mestská liga v stolnom tenise prvým zápasom alebo prvým kolom 4. novembra od 19.30, takže verím tomu, že sa prihlási znova dostatočný počet družstiev a stolného tenisu chtivých hráčov. V rámci reprezentácie, ktorá sa zúčastní majstrovstiev sveta 6. až 12. novembra, bude v reprezentácii 5 hráčov, z toho budú 4 zástupcia športového klubu. Žiadne miesto, takže verím, že úspechy, ktoré dosiahli naši hráči v predchádzajúcich rokoch, sa podarí dosiahnuť aj v tomto roku. Želám chlapcom a všetkým priaznivcom stolného tenisu všetko dobré v nadchádzajúcej sezóne a dúfam, že nás nezastaví tentokrát ekonomická kríza a verím tomu, že sa stretneme za modrými stolného tenisovými stolmi. Dovolte mi prihovoriť sa vám. Jeseň je citeľne tu a ja verím, že vám tieto jesenné dni spríjemňuje aj nainštalovaná exteriérová výzdoba v parku pri kostole. Nezabudnite sa tam zastaviť, odfotiť a prípadne nás fotografiami potešiť na našom facebookovom profile OKMŠ Žarnovica. Jesenný mesiac október sa tradične spája aj s úctou k starším. Mesto Žarnovica pri príležitosti októbra mesiaca úcty k starším pozýva milovníkov divadla na divadelné predstavenie Lakomec, ktoré sa uskutoční v nedeľu 16. októbra o 17. hodiny v Kultúrnom dome v Žarnovici. Predstavenie Lakomec je najznámejšia Moliérova komédia, ktorú vám v réžii Petra Palika zahrajú herci z divadla A Šanty a divadla A z Prievidze. Hlavnou postavou je necitlivý lakomec Harpagon, ktorý je pre peniaze schopný obetovať všetko, dokonca rodinu a deti. Strata bohatstva pre neho predstavuje stratu zmyslu bytia i stratu zdravého rozumu. Postava lakomca je tragikomická a zosobňuje Moliérov dôkaz o tom, že peniaze deformujú charakter a medziľudské vzťahy. Vstup na predstavenie je zdarma. Tešíme sa na vás. Želám pekný deň. Mesto Žarnovica v spolupráci s mestským podnikom služieb Žarnovica SRO opäť organizuje zber objemného odpadu a konárov z orezávania stromov a kríkov pod názvom jesenné upratovanie. Tento zber alebo toto jesenné upratovanie sa vlastne uskutočňuje od občanov z rodinných domov a od občanov bývajúcich v sídliskovej časti mesta. Tento zber objemných odpadov a konárov z opilovania stromov a kríkov sa uskutočne jednak jeden víkend v mestských častiach a ďalší víkend priamo v meste Žarnovica. Minulý týždeň, čiže keď bol víkend v období 5. až 8. oktobra, sa vykonával zber mestských častiach, ako je Lukavica, Revické Podzámčia, Žarnovická Huta. A tento týždeň od štvrtku do soboty sa uskutoční jesenné upratovanie priamo v meste Žarnovica. Jednak v individuálnej bytovej výstavbe, teda od rodinných domov a v sídliskovej časti mesta. Tento jesenný zber alebo jesenné upratovanie, teda už spomínala, začína vo štvrtok a končí v sobotu. Tu žiadame občanov, aby posledný deň zberu vykladali tento objemný odpad a konáre zo stromov najneskôr do 15. hodiny popoludní. Čo sa týka individuálnej bytovej výstavby, tam sa uskutočňuje zber formou zberu odpadu od domu k domu. To znamená, že občania z rodinných domov si svoj teda objemný odpad vykladajú priamo pred brány svojich rodinných domov, takisto aj konáre z opilovania stromov a kríkov. Čo vlastne patrí medzi tento objemný odpad, ktorý sa bude zbierať? No, medzi objemný odpad patrí najmä odpad, ktorý pre svoje rozmery sa nezmestí do bežných nádob na komunálny odpad. Ide najmä o nábytok, teda skrine, stoly, postele, matrace, koberce, časti kuchynských liniek, môžem spomenúť sanitu, ako sú WC misy, vane a podobne.
čo sa určite zbierať od občanov nebude. To tiež upozorníme, aby pred brány svojich rodinných domov nevykladali drobný stavebný odpad, nebezpečný odpad, triedený odpad, ako sú papier, plasty, sklo, kovy a tetrapaky, pneumatiky. Tento odpad im odvezený nebude. Nakoľko zber nebezpečného odpadu sa už aj konal na začiatku októbra, teda prvý víkend októbrový, takže tedy mali možnosť občania tento odpad odovzdať. Čo sa týka komplexnej bytovej výstavby, teda sídliskovej časti mesta, tam je trošku iný spôsob zberu. Tu majú možnosť občania odovzdať objemný odpad do veľkokapacitných kontajnerov. Tieto veľkokapacitné kontajnery budú umiestnené na 5 stanovišťach už tradične, a to na ulici Fráňa Krála. Je to križovatka smerom k základnej škole. Ďalej je to tiež ulica Fráňa Krála, zase priestranstvo pri verejnom detskom ihrisku. Ďalej je to Mierová ulica, je to vlastne pri bytovom dome smerom ku garážam za kultúrnym domom. Ďalšie stanovištia máme na ulici Klakovskej. Je to miesto medzi bytovými domami 879 a 876. A ešte máme ďalšie stanovište na Klakovskej ulici a je to priestranstvo medzi bytovými domami 881 a 882. Kontajnery budú vyložené v čase od 9 hodiny ráno do 18 hodiny popoludní, potom budú tieto kontajnery na noc odvezené a opäť ráno vlastne budú umiestnené na stanovištia a opäť si môžu vlastne občania tam ukladať odpad. Posledný deň zberu tohto objemného odpadu vlastne budú kontajnery umiestnené teda v sobotu už len do 15 hodiny popoludní. Tu taktiež upozorňujeme, ako pri občanov bývajúcich pri rodinných domoch, aby do týchto kontajnerov dávali len objemný odpad. Určite tam nepatrí ani elektroodpad, nebezpečný odpad, ako sú farby, laky, oleje. Nepatrí tam drobný stavebný odpad, plasty, papier, sklo, kovy, tetrapaky a určite nie ani pneumatiky. Vlastne celý tento zber alebo táto akcia jesenného upratovania bude pravidelne monitorovaný mestskou políciou, preto žiadame občanov, aby vlastne dodržiavali usmernenie mestského úradu, ako aj všeobecné záväzné nariadenie mesta Žarnovica. Ani sme sa nenazdali a mesiac september skončil svoje účinkovanie v tohto ročnom kalendári. Bol to mesiac náročný, pretože po 2 mesiacoch oddychovania museli žiaci nabehnúť do pracovného kolotoča a začať usilovne pracovať. Som ráda, že okrem učenia bol tento mesiac bohatý aj na rôzne zaujímavé aktivity. Môžeme povedať, že žiaci 4. a 5. ročníka septembrom preplávali, pretože majú za sebou základný plavecký kurz, na ktorom sa mnohí naučili plávať a ďalší sa zase v plávaní zdokonalili. Nenudili sa ani tretiaci, ktorí 12. septembra absolvovali celoslovenské motorické testy, v ktorých preukázali svoje pohybové schopnosti a zručnosti. 23. septembra sa naša škola zapojila aj do charitatívnej verejnej zbierky Biela pastelka. Jej cieľom bolo získať finančné prostriedky na podporu ľudí so zrakovým postihnutím. Vďaka príspevku našich rodičov a detí sme odovzdali na konto Únie nevidiacich a slabozrakých Slovenska čiastku 156,72 €, za čo im v mene Únie veľmi pekne ďakujeme. Aj tento školský rok sme sa zapojili do projektu Mlieko pre školy v EÚ. Prihlásení žiaci si tak môžu každý mesiac prevziať mesačnú dávku mlieka Brejky. V zdravej výžive sme pokračovali a 28. septembra sme si pripomenuli Svetový deň mlieka v školách. Žiačka 7. B triedy Bianka Pajerská si pripravila prezentáciu o význame a dôležitosti mlieka pre ľudský organizmus. Žiačky 8. C prichystali pre svojich spolužiakov syrovú, tvarohovú a brinzovú nátierku
a aj touto aktivitou prispeli k šíreniu osvety o zdravom stravovaní. Naše aktivity smerovali aj k zisťovaniu, o aké domáce zvieratá sa naše deti starajú. 22. septembra v popoludnejších hodinách sa školský areál premenil na malú zoologickú záhradu, pretože viacerí zo zúčastnených priniesli svojich domácich miláčikov. Dozvedeli sa o nich mnoho zaujímavých vecí a niektoré zvieratká aj predviedli, čo ich majitelia naučili. Veľká vďaka patrí všetkým, ktorí svoje domáce zvieratká doniesli, ale aj tým, ktorí si ich prišli pozrieť, pretože hlavne pre nich to bolo celé zorganizované. Prvú exkurziu majú už za sebou aj žiaci 5. ročníka, pretože sa 14. septembra vybrali na návštevu prírodného parku Aves v Štiavnických Baniach. Sokoliari im porozprávali o chove, význame, ochrane a živote dravcov, krokodílov, exotických vtákov, korytnačiek a rybičiek. 21. septembra sa žiaci v 8. B zapojili do aktivity Čistíme naše mesto, ktorá bola organizovaná oddelením kultúry, mládeže a športu. Počas 2 hodín vyzbierali množstvo odpadkov na Kalvárii. Verím, že aj október prinesie so sebou veľa zaujímavého, o čom budem môcť informovať v najbližšom vysielaní.